Slovenská televízia uvádza v slovenskom znení Alena Ďuránová, Juraj Zeťák, Beáta Drotárová, Peter Himič, Jitka Kryšková vo venezuelskom seriáli Sladká Valentína. Musím zachrániť ocka, aj keď riskujem svoj život. Pandora, konečne sa môžeme porozprávať bez vyrušovania. Práve teraz nemám čas. Kam odchádzaš, Pandora? Nepočuješ, že mama sa chce s tebou rozprávať? Okamžite mi povieš, čo si povedala Juanovi Angelovi. Čo urobil ten sviniar mojej dcére? Chcel Čiky zneužiť, ale mala nejaký zdravotný problém, preto to nedokázal. Je to nešťastník a roztrám na kusy. Uvidíš, rozsekám ho na malé kúsky a hodím ho sviniam! Čo sa stalo? Počúvaj, drahá Monika, ďakujem ti za zaplatenie kaucie a všetko ostatné, ale teraz nemám chuť na rozhovor. Musím zachrániť našu dcéru. A ty pôjdeš s nami, chlapče. Ja? A prečo? Preto. Viete, kde je? Povieme to komisárovi. Nie. Tento had je môj. Nechcem hlupákov, nechcem nikoho. Len toho sadistu a seba. Ideme, poďme. Pusť ma, prosím ťa, boli to. Ty vieš veľmi dobre, čoho všetkého som schopná. Takže ak ti je niečo drahé v tom tvojom biednom živote, nehraj sa na hrdinku. Nikdy by som ťa, mama, neohrozila. Povedala som to Rokemu. Urob už niečo so svojím životom. Sústreď sa na svoje štúdium. Najdi si nejakého nového slušného priateľa. Ja neviem, choď do Európy alebo čo, ale mňa nechaj na pokoji. Áno, už ti nebudem prekážať. Naozaj. Som síce paralizovaná, ale nie obmedzená, Pandora. A stále mám ľudí, ktorí mi urobia láskavosť. Môžeme byť pokojní, Olympia. To dievča nepovie vôbec nič. Ten policajt je jej najväčšia slabosť. Musí to urobiť. Strieborná ľalia mi bude musieť konečne prezradiť, kto vlastne je, lebo už nemôžem žiť v takej neistote. O kom to hovoríš? Orestes, čo tu robíš? Udiali sa isté veci a preto by bolo dobré, keby sme sa porozprávali. Keď chceš so mnou hovoriť, môžeme sa porozprávať zajtra v agentúre. Bela, nie zajtra. Chápeš, že strácam pôdu pod nohami? Ale vydržím aj tú najväčšiu bolesť. Keby mi ale vrátila teba. Orestes, nepribližuj sa ku mne. Vieš, že dieťa, ktoré Čiky čaká, nie je moje. Ale Kareňovo, čo to nechápeš? O to ide, jasné. Prišiel si na mne vyliať zlosť, ktorú cítiš. O akej zlosti to vravíš? Vo mne rezonuje len to, že som ťa kvôli tomu stratil. A rád by som vedel, či sa ku mne chceš vrátiť. Čo? Nie, Orestes, teraz nie je vhodný čas na takýto Práve rozhovor. naopak, teraz je ten správny čas. Prekážka, ktorá medzi nami bola, už nie je. Povedz mi, chceš si ma zobrať? Povedz, nehanbi sa, že ma miluješ. Nymfa, kde si? Prestaň kričať. Zobudíš všetkých dookola. Láska moja, už si oblečená? Chceš ísť von? Zostaň so mnou, nech sme spolu. Poď ku mne. Tá, čo ťa poteší, už prišla. Fabiola, čo tu robíš? Joel ma zavolal. Vraj sa ti po mne cnie. Nymfa, čo to má znamenať? A zdá, si spomínaš, ako si po milovaní zavolal Joela, pretože si mi neveril? Tak ti to vraciam. Robím to isté tebe. Nepríjemné, čo? Poslala ma pre Fabiolu, aby ťa potešila. Nymfa ti neverí, Achilles. Už ťa nemiluje. Ešte chceš tohto blázna? Je tvoj. Tu ho máš. Nymfa, ďakujem. Odveď ma, Joel. Nymfa, nepreháňaj to. Nymfa, neodchádzaj s týmto somárom. Nymfa, vráť sa sem! Ty si moja osudová žena a ja bez teba nemôžem vôbec žiť. Nie, Orestes, nechaj ma, prosím. Ale prečo, Zlatko? Ty ma miluješ a ja ťa zbožňujem a vždy som ochotný pre teba urobiť čokoľvek. Ba aj sa rozviesť z Čiky. Neurobil som to kvôli dieťaťu, ktoré čakala, no teraz... Drahý Orestes, počúvaj.
Je mi ľúto, že ťa Čeky podviedla, ale teraz už je... Teraz je situácia medzi nami úplne odlišná. Jasné. Teraz miluješ striebornú ľaliu. Cítim sa veľmi zvláštne. Naozaj som sa veľmi zmenila. Nemôžeš pochopiť, že strácam zem pod nohami. Matka je pripútaná na vozík. Ja sa cítim ponížený a oklamaný a jediné, čo ma ešte drží pri živote, si ty. Orestes, fakt. Je to pre mňa skutočne veľká záťaž. Nechcem byť tvojim záchranným kolesom. Tak tomu nie je, láska, tak tomu nie je. Si žena, ktorá hýbe mojim svetom, z ktorej som už blázon. Tvoja podpora, tvoja vôňa, tvoj dých a tvoja pleť. Dovoľ mi byť súčasťou teba. Prosím ťa, dovoľ mi vstúpiť do tvojho srdca a zostať tam už na veky. Nie, Orestes, nie, prosím. Prosím ťa, ja ťa nemôžem milovať. Pochop to, nemôžem. Takže je to pravda. Si zamilovaná do iného muža. Nikdy si to neodpustím, Joel. Nikdy. Ako je možné, že som to Achillovi urobila? Nymfa, veď on toto urobil tebe prvý. Ty si sa mu len pomstila a to je ľudské. Nie, je to najstrašnejší hriech. Pomsta je niečo hrozné. Učili ma to odmala. Neviem, čo sa deje. Dostala som sa medzi zmije. Začínam sa správať ako hada. Nepáči sa mi to. Nymfa, ty si tá najúžasnejšia žena na svete. Aj tvoje pocity sú normálne a ten blázon Achilles ťa chcel odpísať. Nymfa, už sa upokoj. On príde na to, že nie si hračka. A vieš, ako sa máš brániť. Je rozdiel brániť sa a hodiť niekoho cez palubu. Chudák Achilles musí byť zničený. Poď sem, Nymfa, upokoj sa, pomaly to prejde. Keď sa cítiš zlé, porozprávaj sa s ním. A to ťa určite upokojí. Dobre? Ale už nepláč, prosím ťa. Upokoj sa. Takže je to pravda. Nymfa je naozaj s Joelom. Ten úbožiak mi ju vzal. Navždy som ťa stratil, láska. A to si neodpustím. Môžem vedieť, kto to je? Ach, Orestes, na čo ti to bude? Nikdy by si to nepochopil. Keby si len tušila, že ten muž som ja. Vieš, ja neodídem, kým sa nedozviem aspoň to, ako sa volá človek, s ktorým súperím. Chcem vedieť, s kým to bojujem. Ktorý muž mi ťa ukradol. Dobre, poviem ti to. Mužom, ktorý má moje srdce, je strieborná ľalia. Čo? Ten muž s maskou? Pomaly, maj rozum, veď je to zlodej. Čo? Tak to o ňom viac nehovor, lebo strieborná ľalia je ten najčestnejší, najstatočnejší, najnežnejší a najvášnivejší muž, akého som poznala. Áno, najväčší hrdina. Povedz mi, videla si jeho tvár, vieš, kto to je? Nie, ale to mi neprekáža. Stačí mi vedieť, že má srdce a množstvo dobrých vlastností. Áno. Áno. Vieš ty čo, Zlatko? Ja ti viem dokázať, hoci nie som hrdina. Som však muž, ktorý ťa miluje. Bez masiek. Bez prestrojenia, ktorý ťa ľúbi svojou dušou, svojim telom a celou bytosťou. Nechápem, prečo Bella chce tak veľmi vedieť, kto je strieborná ľalia. Len nedávno ma ubezpečovala, že nepotrebuje poznať jeho tvár, aby ho milovala. Najlepšie by bolo, keby jej Orestes povedal všetko sám. Keď to nakoniec vypátra ona sama, možno mu nikdy neodpustí, že jej tak klamal. Nie, v žiadnom prípade nie, Jose. Do toho vzťahu by sme sa vôbec nemali miešať. Najlepšie bude, keď si svoje záležitosti budú riešiť oni. To je pravda. A celkom určite Bella miluje Oresta tak, ako on ju. Bola by to škoda, keby sa tí dvaja nakoniec rozišli. Verme, že sa také niečo nestane a že sa jedného dňa pochopia. Drahý Jose, v tejto chvíli by sme mali oslavovať, že je strieborná ľalia konečne na slobode. Čo myslíš, miláčik?
Presne tak, aniel môj. Presne tak. Vieš, čo sa mi na tom celom tak páči? To meno, ktoré si pre seba vybral. Strieborná ľalia. Meno mojej lode. Dobrý deň. Poviete mi viac o striebornej ľalii? Nie, Orestes, prosím ťa, nechaj ma. Už sa ma viac nedotýkaj, pochop to. Nie, nemôžem tomu uveriť. Neviem si predstaviť, že by nás strieborná ľalia mohol rozdeliť. Nie len on je medzi nami. Je tu mnoho ďalších vecí, príliš veľa vecí. Akých? Akých vecí? Povedz mi, akých vecí? Čo nás ešte rozdeľuje, keď to nie je Čiky? Kto? Ach, Orestes, nemôže milovať syna ženy, ktorá zabila môjho otca. A kto vie, možno zabila aj moju matku. Orestes, prosím ťa, pochop to. Nemôžem predsa zradiť svoje srdce. Dobre, no niečo mi povedz. Akú budúcnosť si vlastne predstavuješ so striebornou ľaliou? Budeš sa s ním skrývať a utekať z úkrytu do úkrytu? Budem žiť tak, ako chcem. No pochop, že medzi nami sa všetko skončilo. Náš vzťah je mŕtvý a pochovaný, takže ma nechaj. Nechaj ma, prosím ťa, choď preč. Choď preč, Orestes. Viem, čo som tu počul. Senior José povedal, že jeho loď bola strieborná ľalia. No a čo? Možno je toto meno exkluzívne pre superhrdinov, no? Vlastne je vhodné aj na iné veci, lebo tak sa môže volať nejaký dom, nejaká loď alebo nejaká reštaurácia. To je pravda, to je pravda. To meno má už viac než 30 rokov. Tak sa volala moja loď. Ako vidíte, to meno existovalo dávnejšie, než tá osoba vo vašom živote. Ach tak. A nemyslíte si, že je tu veľa náhod, že je to zvláštne? A prečo chceš všetko hodiť na Joseho? Na tej lodi som preplával veľa morí. Obchodoval som s alkoholom. A vždy, dobre počuješ, vždy som dal svoje zárobky chudobným ľuďom v morských prístavoch. Aha, tak je to. Mám dojem, že sa Zorro opäť vracia. Nie, vy ste strieborná ľalia. Nikto sa o tom nesmie dozvedieť, mami. Nikto. A to ani Franklin. Pred ním mlč ako hrob. Ale prečo, dcérka? Ten chlap si zaslúži potrestanie. Roman Fonseca musí byť uväznený za to, čo urobil. Alebo smrť. Také protivné krysy ako on si zaslúžia len to. Je slizký ako had. A jeho právnici majú veľkú moc. Vymotá sa aj z toho tak, ako sa doteraz vymotal zo všetkého. Čo zmôžem ja? Veď sa pozrite, ako skončila Bella. Súdi sa s ňou. Ach, upokoj sa, zlatičko moje, spoľahni sa. Urobíme všetko, čo si želáš. Hlavne, že sa ti nič nestalo. Aj dieťatko je v poriadku. A že mal zábrany a neurobil to. Vďaka tebe. A aj tebe. Som ti vďačná. A ešte raz. A staneš sa mojím anielom strážnym. Preháňaš. Hoci robiť osobného strážcu by veru nemuselo byť také zlé. Teraz sa najmä upokoj. A odo mňa to ber ako pomoc dobrej priateľky, áno? Aké je to krásne, Muneka. Dávaj na ňu pozor. A takisto na dieťatko. Majte sa. Och, mami, tá žena je veľmi zvláštna, nie? Pozerá sa na mňa, ako by ma poznala celý život. Nuž, dcerka moja, ona je už raz taká. Rýchlo si získava dôveru. Zlatko, mám zavolať Franklinovi? Nie, mami, nie. Opatrne. Chcem si dať kúpeľ a ísť si ľahnúť. Prosím ťa, zatelefonuj môjmu právnikovi, aby urýchlil náš rozvod. Takže, senior José? Áno a či nie? Alebo sa naďalej budete skrývať za masku striebornej ľane? Och, dosť! To stačí, Franklin. Prestaň už, prosím ťa. Čo sa to s tebou deje? Strieborná ľalia ovládol každý jeden závit tvojho mozgu. Vidíš ho na každom kroku. Jose je správny muž pre Boha a je to aj môj snúbenec, preto ti nedovolím to drzé správanie. Nechaj to, Sasa, nechaj to. Vyšetrovanie zločinov je jeho povinnosťou, vedie policajt. Strávili ste štvrťstoročie vo väzení, Jose. Máte už nejakú minulosť. To je pravda. Nikdy som svoju minulosť netajil. A tiež pracujete v bare Chameleon, kde sa vždy všetky stopy po striebornej ľalii zbiehajú. Zakazujem ti správať sa k Josému ako k nejakému zločincovi a tým menej v tomto dome, Franklin. No, je to tak, veru, Sasa. Máš pravdu.
Je to nevhodné tu ho vypočúvať. Pôjdeme na naše oddelenie, pretože sa ešte musíme porozprávať. Lo que tú buscas si es que a ti lo que te gusta es que yo le venda sueños a tu corazón. Me darás lo que yo busco y entre la alegría y el susto me dirás que te... Samozrejme, že nie. Nenalieham na teba, len si o teba robím starosti. Cítiš sa lepšie? Áno, ocko, bola to len malá kríza, ale už mi je dobre. Naozaj. Fajn, fajn. Zdalo sa mi, že nedávno Pandora nebola celkom vo svojej koži. Že by to dievča znova strácalo rozum? Úbožiatko. Mám u teba obavy, Pandora. Tá moja nehoda ťa musela veľmi ťažko zasiahnuť. Premýšľam, či by ti nepomohol pobyt v sanatóriu. Nie, ocko, je mi dobre, naozaj. Ocko, nedaj ma zaveriť, prosím ťa. Nie, Zlatko. Tvoj otec nedovolí, aby ti ublížili. To v žiadnom prípade nie. Čo tu robíš, strašidlo? Prosím ťa, Roke, vyveď ju z môjho domu. Moment. Prišla som sa sem porozprávať práve s Pandorou. Môže sa upokojiť Olympia. Sasa sa môže chodiť, koľko sa jej len páči. Nezabúdaj, že tento dom patrí Valentíne. Ja som prišla požiadať drahú Pandoru o niečo veľmi dôležité a bude to zaujímať vás všetkých. Pandora, Zlatko, musíš už raz prehovoriť, srdiečko moje. Je na čase, aby sa konečne všetci dozvedeli, čo sa vlastne stalo skutočne s Luisom Felipem Villanuevom. Keď niekto miluje ženu, bojuje o ňu až do konca všetkými zbraňami. Tak veru. A ty čo? Budeš tu sedieť a fňukať? Nie, ale ja vždy Je to tak, Benino. Povedz tomu chlapcovi pravdu. Nikdy si žiadne dievča neubíjal tak, že sa zahneval až do krajnosti. Alebo môže byť, že máš... či nie? Tak čo? Tá žena je tvoja, syn môj, tvoja. Takže sa dvihni z tej stoličky a choď hľadať svoju ženu. Choď! To je pravda. Nedokážem to, kamarát. Nedokážem. Nezaslúžim si ju. Zostanem tu, nejdem nikam. Zostanem tu, až kým nezomriem od samoty a žiaľu. A potom, kým na ňu srdce nezabudne. No tak. Ty intrigánka. Toto je už vrchol, ty jedna potvora. Urob mi radosť a choď, ber sa odtiaľto. Áno, Olympia, odídem veľmi rada. Ale Pandora pôjde teraz so Tak, mnou. moment, Sasa. Hneď teraz chcem vedieť, ako je možné, že moja dcéra Pandora vie, akým spôsobom zomrel môj brat Luis Felipe. Ale Juan Angel, pristúpiš na divnú hru tejto zvrhlej ženy, ktorá nám všetkým len neustále komplikuje životy? Veru, túto líšku tak ľahko neodhalia. Seňora, nezabudnite, že sa stále len zotavujete. Seňorita Lancová, buďte trochu ohľaduplnejšia. Prišla som sem kvôli spravodlivosti a neodídem, kým Pandora nepovie všetko o tom hroznom zločine. Zločine? Vravíš zločine? Pandora, ty vieš, ako zomrel tvoj strýko? Nie, ja nič neviem. Je to niečo, čo som povedala počas záchvatu. Neviem, nepamätám sa. Nie, tak to teda nie. Neklam, Pandora, povedz im pravdu. Ty vieš, kto zabil Luisa Felipeho Villanuevu. Neviem, Bea. Milujem, obdivujem, zbožňujem striebornú ľaliu, ale... Keď ma Orestes poboskal, cítila som, ako sa so mnou točí celý svet. Zlatko. Na tvojom mieste by som asi ostala s Orestom, pretože strieborná ľalia sa môže každú chvíľu dostať do väzenia. A potom čo? Ja neviem, je to silnejšie než ja. Aj to, čo cítiš k Orestovi, je veľmi silné. A Zlatko, tiež by som chcela mať dve možnosti. No ja som totálne buchnutá do Alejandra a moja rodina muža, ktorého milujem, nenávidí. Ach, Zlatko, prečo musí byť láska taká zložitá? Belva de la Rosová, chcel by som s vami hovoriť. Ak sa ma, pantocha, idete spýtať na môj súkromný vzťah so striebornou ľaliou, Nie. tak... Toto je oveľa vážnejšie. Boli ste obvinená zo smrti sudcu Goméza. A dôkazy svedčia proti vám. Preto vás chcem upozorniť, že za úmyselnú vraždu môžete ísť do väzenia. Ty si strašná striga. Nebuď taká otravná, čo nevidíš, ako psychicky týraš moju dcéru Pandoru? Juan Angel, urob niečo.
Sasa, tak urob to. dúfam, že vieš, čo teraz robíš. Samozrejme, že to viem, Juan Angel. Je na čase, aby Olympia zaplatila za všetky svoje Seňorita zločiny. Lancová, zvažujte slova. Buď už ticho, ty čierny pes, lebo aj ty budeš platiť, vrah jeden. Už mám jednoducho pokrk toľkej nehanebnosti a beztrestnosti. No tak, Pandora, preboha, počúvaj hlas svojho svedomia, Zlatko. Na čo ešte čakáš? Už som povedala, že nič neviem, nechaj ma! Ty jeden odporný šváb, ja ťa naučím rešpekt. Pusť ma! Nechaj ju, Olympia, nechaj ju! Rozumieš? Naučím ťa. Tak moment, nechápem, pán Tocha. Myslela som si, že smrť sudcu Gomeza je už dávno vyriešená. Nie, ten prípad bude vyriešený až vtedy, keď nájdeme muža, ktorý ho zabil. Potom nechápem, čo robíte na tomto mieste a nie ste niekde na ulici. Pretože v tomto dome isto nie je. Beatrice, vyšetrovanie uviazlo. A jediná stopa vedie od mŕtvého muža k tejto seňorite. Čo? Tak moment. Myslíte si, že som zabila Gomeza? No a nie? Boli ste predsa na mieste činu. Ja som toho seňora nezabila, nevzala som mu život, myslela som si, že je to jasné. Musím vám povedať, že nie. Pretože ste jediná podozrivá v tomto prípade. Dobrý deň. Bela, prišiel som vás odviezť na súd. A hlavne neopúšťajte krajinu a ani mesto. Pretože vás chcem pozvať na vypočúvanie. Vypočúvanie? A prečo? Z čoho ste obvinená? Zo smrti sudcu Gomeza. To je strašné, Pačeko, že ma obvinujú zo zločinu, ktorý som vôbec nespáchala. Seguiremos siendo quienes dicen la verdad. Nechaj ma, ty kriminálnička, lebo čo skoro za všetko zaplatíš. Sasa, Olympia, prestaňte sa naťahovať. Señora Olympia, pokojte sa, pomôžte, pokojte sa. Niekým neskoncujem s tou špinou. Seňora, prosím vás, myslíte na svoje zdravie a nestrácajte trpezlivosť. Buď ticho, hlupania, buď ticho a zmizni mi z očí. Musím sa pred nimi brániť. Ani len na vozíku nemajú so mnou štipku zľutovania. Strácaš čas, Olympia, keď si myslíš, že ťa azda budem ľutovať. Tým, že si postihnutá, si ešte nezaplatila za všetko napáchané zlo. Tak už dosť, Sasa, prestaň, prosím ťa, to by už mohlo stačiť. Pandora, Zlatko, musíš prehovoriť, musíš povedať pravdu. Nech zavládne spravodlivosť. Už dosť, poďme, ideme, Sasa, poď. Nič som nepovedala. Prisahám ti, ja neviem, o čom sa hovorí. Klameš, hlupania. Takže sa priprav na dôsledky, pretože si práve podpísala rozsudok smrti pre svojho drahého policajta. Beatrice, láska, ty si prišla, život môj, prišla si. Čo sa stalo, Bea? Čo sa stalo? Zlatko, ušla som z domu. Bolo veru ťažké odísť. Nemôžem existovať bez teba. Nedokážem to, drahý, potrebujem ťa. Pretože si všetko, čo mám. Beatrice, bolí ma, keď viem, že ti neponúkam viac. Že ti nedám všetko, čo by si chcela. Naopak, máš len takéhoto odsúdenca bez žiadnej budúcnosti. Ja nemám žiadneho odsúdenca bez budúcnosti. Okrem toho, Zlatko, pre mňa je dôležité, čo máš v srdci, zlatíčko. A milujem ťa. Prečo to všetko robíš, princezná? Prečo zostávaš so mnou, keď si môžeš nájsť iného muža? Človeka, ktorý by s tebou zostal navždy. A prečo to nemôže byť tak, ako vravíš? Skús hádať. Pretože ja chcem iba teba, Zlatko. Chcem iba teba, Alejandro, len teba. Nechcel by som ťa zraniť, dievčatko. Môže ťa to stať príliš veľa. Môžeš stratiť svoju rodinu, vieš to? Viem. Neviem, či to moji blízky dokážu pochopiť. Som však schopná všetkého. Všetkého. Dokonca aj keby si odteraz bol mojou jedinou rodinou ty. Bea, ľúbim ťa. Veľmi ťa milujem. Prisahám ti, že odteraz budem žiť každúčky deň len pre teba. Áno? Ten darebák a moja vlastná dcéra. Tak toto nemôžem pripustiť. Nedám si ju zobrať. Čo tu vlastne chceš? Chcel som vedieť, kde si bola. Prečo si sa stratila? Prečo máš na tvári a rukách tie modriny? To nie je tvoja starosť. To teda je. Pretože všetko, čo sa ti stane, je aj môj problém, pretože čakáš moje dieťa. To ti však nedáva žiadne právo sledovať ma. Už sa mi strať zo života, Franklin. Strať sa. Dobre, už ťa nebudem otravovať. No uvidíš, že mužom tvojho života som ja. A mis ojos como un ciclón, tu mirada.
Keď sa milujeme, musíme byť spolu, nie? A skôr či neskôr to mama bude musieť pochopiť. Žiadne neskôr. Nikdy. Moje dievčatko sa nikdy nespojí s takým darebákom. Tak jej teda pomôžme, Beatrice. Našiel som riešenie. Viem, že to bude vyzerať ako jedno veľké bláznostvo, Zlatko, ale je to cesta, ktorú sme vynechali. Nerozumiem. O čom to hovoríš? Poď sem. Idem. Poď, rýchlo. Spadnem. Čo je toto? Keď mi povieš svoje áno, budeme navždy muž a žena. Čo ti na to, princeznička moja? Chceš sa vydať za svojho Alejandra? Pandora bola svedkom vraždy tvojho brata Luisa Felipeho. Vravím ti čistú pravdu. Ja tomu neverím. Inak by chuderka Pandora trpela ako v pekle, keby takéto tajomstvo vedela. Áno, to bol iste ten dôvod, prečo mala Pandora už od detstva tie divné záchvaty, nie? Ale s takým svedectvom by sme mohli žiadať znovu otvorenie prípadu. Aspoň by sa dôkladnejšie prešetrili všetky fakty. Mohli by ste mi vysvetliť, čo tu robí tento senior? Nechaj to na mňa, Sasa. vysvetlím. Nemáš dôvod na nedôveru. A ešte menší na akékoľvek obviňovanie Sasy. Problém je v tom, že v jej blízkosti nerád vidí muža, ktorý si z nej chcel urobiť milenku. Jose, drahý, veď Juan Angel ma len ochotne priviezol až do môjho domu. A to je všetko. Neznesiem ani len to, keď on dýcha. Ten istý vzduch ako ty. Takže prosím vás, senior, opustite tento dom. Ak nechcete, aby som vás vyhodil sám. Áno, iste. Áno, Alejandro, áno. Vydám sa za teba. Raz, dvakrát, koľkokrát len... Nie, láska moja, úplne stačí raz, jediný raz. Raz a bude to už na celý život, sľubujem ti to. Tento mladý muž a jeho priatelia nám budú svedčiť. Takže, vážený senior, ak je to možné, začníme obrad. Nie, senior. Tu sa žiadna svadba konať nebude. Beatrice Teresa, ako sa len môžeš chcieť vydať za chorého Počúvaj, chlapa? mama, som už dosť veľká, takže sa môžem sama rozhodnúť, za koho sa vydám, alebo nie. Drahá Bea, keď sa žena vydáva, chce mať rodinu, Zlatko. Preto ťa stále neviem pochopiť. Vysvetli mi, ako budeš mať deti s týmto chorým mužom. Mami, je veľa spôsobov, ako byť šťastná, veľa. A jeden, ktorý som si vybrala, je s Alejandrom, mami. Toto je muž, ktorého milujem. A ani ty, ani nikto iný to nezmení. Senora, prosím vás. Buď ticho. Tento okamih si zapamätáš. Pretože keď budeš nešťastná, spomenieš si na svoju matku. Aj na tento deň, keď sa ti začne rúcať tvoj sen. Mama. Nepočuješ? Prečo si vypol to country? Pozri, som nazlostený. A chcem počúvať country celý deň. Jasné? Mám taký dojem, že toto dieťa chce zomrieť. Počúvaj, synak, vezmi si svoju zlosť a svoju fľašu a neprovokuj. Povedal som, že chcem country, dobre? A ja som ti povedal, neprovokuj. Chceš ma zabiť? Dobre, tak ma zabij. Zabij ma, lebo už nevládzem. Zabij ma, zapichni do mňa ten nožík a to rovno do srdca, lebo už nechcem nič. Čo to Achilles robí? Zbláznil Nie, sa? je len trochu rozbesnený. Želám ti úprimnú sústrasť. Uvidíme sa na tvojom pohrebe. Achilles, nie! Pandora bola svedkom toho, ako Olympia zabila môjho švagra Luisa Felipeho. Prisahám ti, že mi to sama povedala. Ale čo ti bráni v tom, aby si to zverejnila a dostala ju do väzenia? Ale áno, senior Jose, Sasa nútila Pandoru, aby prehovorila, ale ona si mala strach a poprela, čo povedala. Čo sa to teda deje s tým dievčaťom Sasa? Určite je pod tlakom. Zrejme jej matka pohrozila niečím veľmi hrozným. Nemáš právo to tvrdiť, Jordi, pretože mňa nikto nenúti mlčať. Dievčatko, niekedy nás strach núti robiť chyby, za ktoré potom platíme celý život. Musíš nájsť v sebe odvahu, zastaviť Olympíne neľudské zločiny. Už ma nechajte na pokoji a viac ma tým nemučte, prosím. Pandora, zlatíčko, nemaj strach. Sme tu na to, aby sme ti pomohli. Nie si sama. Už som vám povedala, že nemám problémy. Sasa, potrebujem tvoju pomoc. Potrebujem kontakt na doktorku Nelu, prosím. Ach, tak. Nuž moment. Sasa, senior Jose, prosím vás, mohli by ste nás nechať s Pandorou o samote? Áno, iste. Musím sa s ňou o niečom veľmi vážnom porozprávať. Chcel by si ma zabiť? Zabij ma, zbabelec!
Zabij ma, zapichni do mňa ten nožík! Tak čo? Nechaj ho, ak nechceš, aby som ťa odtiaľto vyhodil. Daj si pozor! Daj mi to. Daj si pozor, lebo tu z teba stiahnem tú špinavú kožu, počuješ? Vypadni odtiaľto, poďme, von! Vezmi ho preč, von! Benno, čo sa tu deje? Prečo mi odnášajú priateľa? Nevidíte, že nemá odvahu na zabíjanie? Už sa Chcete ma upokoj. všetci ignorovať? No, kto ma teraz zabije? Ja ťa zabijem za to, že si sa spil a že si drzý. Pozri sa na seba, ako vyzeráš, čo? Nechaj ma na pokoji. Odoberáš mi vzduch na dýchanie. Ej, dievča, čo tu vlastne robíš? Nechaj ma vrácať do svojho domu. Nie, už ani pohárik, skonči už s tým. Poď, stoj pevne, poď, sem, drž sa. Počúvni, čo ti vraví. Nevidíš, že si to prehnal? Ideme domov, poďme, no tak. Počkaj ešte chvíľu. Ja si teraz želám mať v ústach tento božský nektár. Nie. Chcem nápoj slasti. Chcem rum. Nechaj to. Nech žije Mexiko. Nech žije tvoja opitosť, tak už dosť. Nechaj tú fľašu, chlapče, pusť ju, ideme domov. Ideme sa zbaviť tej opitosti, poďme domov. Pandora, nemôžeš celý zvyšok svojho života utekať pred svojou matkou. Musíš sa jej postaviť na odpor a odsúdiť ju za to, čo urobila, dobre? Iste hovoríš o tom, ako by to bolo jednoduché, pretože teraz nie si na mojom mieste. Viem, Pandora, že to nie je ľahké. Ale ak to nechceš v sebe nosiť po celý zvyšok života, prehovor. To je tvoja povinnosť voči celej rodine, aj voči sebe samej. Prosím ťa, urob to, ja ti pomôžem, Pandora. Neponúkaj mi niečo, čo nemôžeš splniť, Jordi. Už ti neverím. A mám už dosť tvojich klamstiev a podvodov. Drahá Pandora, viem veľmi dobre, že medzi tebou a mnou nemôže byť nič. Viem o tom. No dovoľ mi, aby som ti pomohol z celého srdca ako skutočný kamarát. Myslím to vážne. Keď si nedokázal byť lojálny a čestný ako môj muž, ako môj priateľ, ako môj milenec, potom nebudeš ani ako môj kamarát. Preto od teba nič nechcem, ani len to priateľstvo. No, počkaj. Ako mi môžeš niečo také povedať, Zlatko? Ak ti to nie je jasné, zopakujem ti to ešte raz. Už ma neotravuj, pretože ja som neprišla za tebou. Nie, môžeš mi teda povedať na čo? Už viem, nemusíš nič hovoriť, je mi to jasné, Samuel. To nie. Prišla som sem pre adresu doktorky Nelly. Iba ona mi v tom pomôže. Nemám sa čoho obávať, Roman Fonseca, pretože spravodlivosť je na mojej strane. A prišla som sem preto, aby som všetkým dokázala, že jediným vinníkom si v skutočnosti ty. Nemáš šancu nič dokazovať, pretože tento súd sa celkom isto skončí tvojou prehrou. To sa ešte uvidí, ty somár. Ticho, vážení, sadnite si. Otváram dnešné súdne konanie. Seňor žalobca, udeľujem vám prvé slovo. Nuž, keďže kolega Pačeko nebol schopný potvrdiť nevinu seniority Della Rossovej, navrhujem, aby ste viac neoddiaľovali vynesenie rozsudku. S tým plne súhlasím. Nevidím dôvod na to, aby takáto žena dostávala ďalšiu šancu. Láskavo sa upokojte, seňor Fonseca. Tu o tom rozhodujem jedine ja. Seňor Pačeko, pozvali ste ešte nejakých ľudí, ktorí by svedčili v prospech vašej klientky? Nie, seňor sudca. Nemám ďalších, ktorí by svedčili. Ale máš! Tým svedkom som ja. Chcem požiadať o možnosť obhajovať sa proti falošným obvineniam tohto muža. Ešte chvíľu a tú sprostú idiotku isto zaškrtím. Vyzerá ako obetný baránok, vretenica jedna. Chce ma zničiť, prenasleduje ma a ja jej v tom musím zabrániť. Seňora Olympia, bránili ste sa naozaj statočne. Tá malá potvora sa do tohto domu už nevráti. Nie, moja drahá. Nerob si ilúzie. Sasa mi nedokáže odpustiť, že som zabránila Juanovi Angelovi, aby sa so mnou rozviedol a s ňou sa oženil. Ale kto by sa odvážil s vami súperiť? Aj keď som paralizovaná na tomto vozíku, ten súboj nevyhrá. Prosím, zober to do kuchyne a dolej doplna. Seňora Olympia, keď budete silná, bude túžiť po vašej vitalite. Prestaň konečne tárať nezmysly a premôž svoju lenivosť. Už idem. Zdá sa, že si sa nezbavila zlozvyku ponižovať ľudí. Môžeš mi povedať, čo tu robíš? Pomoc! Ticho! Lebo ma prinútiš urobiť ti niečo veľmi nepríjemné. Pretože sa zdá, že len po smrti dáš ľuďom konečne pokoj. Áno, toto je celá moja pravda. Nikdy som neobťažovala seňora Romana Fonseku. To on sa niekoľkokrát pokúsil zneužiť ma proti mojej vôli. Ak sa sudcovo srdce ani po tejto výpovedi neobmekčí, kačiatko moje, je to preto, že ho nemá.
Protestujem, senior sudca. Obvinená nemá dôkazy pre svoje tvrdenia proti môjmu klientovi. Hej, len pokojne, upokojte sa. Ona dobre vie, že tento súd prehrala. Ver tomu, drahá, že to dopadne dobre. Prisahám, že urobím všetko preto, aby ťa neuväznili. Sasa, myslím, že nemáme na výber. Ak sa nestane zázrak, sudca Belu odsúdi. Bela, ak si chcete aj naďalej užívať slobody, navrhujem prijať návrh Romana Fonseku. Čo? Na to zabudnite. Nedovolím, aby si tento zvrhlík privlastnil celú spoločnosť mojej priateľky Valentíny. Vážený, súdne konanie dospelo ku koncu. Ešte nie, senior sudca. Som Čikinkira Lorencová Riverová a nemôžete vyniesť rozsudok, kým si ma nevypočujete. Von z môjho domu, nešťastný zradca! Ako sa opovažuješ niečo odo mňa žiadať? Ticho! Ticho, ty nemáš žiadny život. Ty nemáš dom, nemáš vôbec nič. Ty nie si tá, za ktorú sa vydávaš, chápeš? Čo ty vieš o tom, kto som alebo čoho som schopná? Na čo si prišiel? A zdá by si ma vystrašil? Choď už preč! Chcem od teba, aby si dala pokoj svojej dcére Pandore. Aby si sa jej už nevyhrážala. Aby si ju neničila, rozumieš? Ako sa opovažuješ mi prikazovať, ako mám vychovávať svoje deti, ty nešťastník jeden? Nikdy sa ti nepodarí ma zlomiť, nikdy! Poznám celú tvoju minulosť. Poznám všetky tvoje tajomstvá, ktoré dôkladne skrývaš. Skoncujem s tvojim mizerným životom, ak sa sama nepriznáš, že si zabila Luisa Felipeho Villanuevu. Čo? Že si zabila Luisa Felipeho Villanuevu. No tak, priznaj sa. Priznaj sa. Prišla som sem, aby som vás požiadala o možnosť svedčiť v tomto procese. Čo to pre Boha znamená, Roman? Ja neviem, ale keď prehovorí, potopí ma. Chcem ti povedať, že som na teba veľmi hrdý, Čiky. Vedel som, že ma nesklameš. Pačeko, čo to má byť? Je to azda vaša hra? No, to závisí od toho, čo má v úmysle. Pomôcť nám, alebo priťažiť. No, teraz som už stratená, som si tým istá. Čiky ma prišla pochovať s konečnou platnosťou. Senior sudca, chcem navrhnúť, žiadam, aby bola výpoveď tejto seniory preložená na neskôr. Protestujem, senior sudca. Tá seniora prišla ako môj najhlavnejší svedok. A jej výpoveď môžete pokojne považovať za 100% pravdivú, pretože ju s mojou klientkou nespájajú žiadne sympatie. Ten senior má úplnú pravdu. Túto ženu nemôžem vôbec zniesť. Prišla som kvôli spravodlivosti. Senior sekretár, dáme zložiť seniorite prísahu. Áno, senior sudca. Prisaháte hovoriť pravdu, len čistú pravdu, nič viac než pravdu? Áno. Prisahám. Priznáš sa k tomu, Mária Joaquína. Priznáš sa, že ty si zabila Luisa Felipeho Villanuevu. A urobíš to verejne, pred všetkými. Tak oslobodíš svoju dcéru od ťažkého bremena. Urobíš to. Nechaj ma, hlupák, si blázon. Si blázon. Nezabila som Luisa Felipeho. Nikoho som nezabila. Nič som neurobila. Luis Felipe spáchal samovraždu. Taká je verzia polície. Všetci to vedia a to je fakt. Zmení sa to. A to preto, lebo ja ti to prikazujem. Pretože ja som sa sem prišiel postarať o spravodlivosť, aby si zaplatila za všetky svoje hrozné zločiny. Aj za tú hanbu, kvôli ktorej tvoje deti odišli z domu. Vrátane môjho syna. Pomoc! Pomôžte! Ten chlap chce zabiť senioru Olympiu! Buď ticho! Jediným zločincom je táto žena. Čo tu robíš, kose? Juan Angel, vďaka Bohu, že si prišiel, veď ten chlap je úplný blázon. Chcel ma zhodiť z vozíka, ponižoval ma, správal sa ku mne arogantne. Takýmto spôsobom sa mám zotavovať po tej nehode. Spýtaj sa Nerejdy, ako ma ten chlap ohrozoval. Áno, senior, videla som, že ten chlap mohol senioru Olympiu aj zabiť. Hneď teraz mi povieš, čo to má znamenať. Prečo mi to Čikinkira musí robiť, bože môj? Prečo je pre ňu také ťažké pripustiť, čo ku mne cíti? Prečo? Nie je to pravda, že jediná vec, ktorá nás spája, je dieťa, ktoré nosí pod srdcom. Prečo? Prečo vlastne? Môžem ísť ďalej? Musíš sa takto trápiť, Zlatko? Veď tá žena ťa nie je hodná.
Ty si veľmi švárny mladý muž, až priveľmi noblesný. A ona vždy, keď má na to náladu, tak ťa odmietne. Consuela, syn, moje dieťa a budem ho mať práve s tou ženou. Prečo to musí byť tak? Zlatko, ty si sa do nej bezhlavo zaľúbil však. Áno, Consuela. Bláznivo som sa zamiloval do nesprávnej ženy. A čo je o mnoho horšie, Consuela, syna, o ktorom som doteraz stále len sníval, mi dá žena, ktorá ma vôbec nemiluje. Áno, Zlatko, ale nemal by si sa za to obviňovať. A vieš, čo si teraz myslím? Teraz by si sa mal sústrediť na dieťa. A byť tým najlepším otcom na svete, aby sa mu dostalo od života všetko, čo si také nevinné dieťa zaslúži, vieš? Nedokážem to, Consuela. Nedokážem, pretože nemôžem stratiť Chiquinquiru. A nie len preto, že bude mať moje dieťa, ale preto, že ju milujem. Som do nej zamilovaný. No tak pomaly, policajt. Vysvetli mi, ako je možné, že to dieťa je tvoje. Chce ma zabiť. Keby Nereida nebola prišla v pravý čas, bola by som už mŕtva. Senior Conan, musíte zavolať políciu, aby hneď zavreli to individuum. Nehraj sa na úbohú obeť. Vôbec ma nedráždi, že je tu. Ale to, že som nevypočul všetky tie tajomstvá, ktoré vás spájajú. Tak do toho, prosím. Nech to teda vedia. Takže, seňora, začneme tým, že poviete svoje skutočné meno. Kto ste? Do toho! Povedzte im celú pravdu! Buď ticho a vypadni odtiaľto. Vyžeňte ho preč, vyžeňte ho! Tvoja prehra sa blíži, Olympia Merkuriová. A priprav sa. Pretože tomu pádu sa už nevyhneš. Priprav sa. Lebo tvoja porážka je tu. Ako je to možné, že čaká tvoje dieťa? O súkromí tu nebudem rozprávať ani vám, ani nikomu inému. Je to moja osobná vec. Osobná? No to je nádherné. Osobné je to, čo jej urobil Fonseca v pivnici domu, keď sa chcel trochu pozabávať. A ty vraj nebudem sa rozprávať o súkromí. Pane Bože, nevieš, o kom to tá žena rozpráva? Ja ničomu nerozumiem. Nestaraj sa do toho, dráha. Teba sa to netýka. Ako viete, čo urobil Roman Chiquinquire v pivnici domu? Prepáčte, šéfe, prepáčte. Ale žiadali ste ma, aby som vás informoval. Situácia sa na pojednávaní komplikuje. Práve prišla svedčiť Chiquinquira Lorencová. Chcem umrieť od zlosti a zvážne k tebe. Milujem ťa, nymfa. Viem, že si ťa nezaslúžim, ale milujem ťa, láska moja. Achilles, opieš ma tým smradom, ktorý ti vychádza z úst. Prestaň dýchať priamo na mňa. Prečo ma nepoboskáš, hlupáčik? No, jednu pusu a možno... Čo sa tu opäť deje? Daj preč tie neohrabané ruky od môjho syna. Na nič, hodnica. Pozri sa, čo si z neho urobila slúžka. Jedného slabocha, na alkohole závislého chlapca. Tak ako ste počuli, senior sudca, Roman Fonseca je osoba, ktorú zásadne zaujíma len ukradnutý cudzí majetok a vydaté ženy. Protestujem, senior sudca. Lebo byť záletníkom v tejto krajine, ale ani v žiadnej inej, nie je predsa trestné. Senior sudca, je evidentné, že svedkyňa je zaujatá voči môjmu klientovi. Jej vyjadrenia sú plné trpkosti, takže žiadam, aby neboli brané do úvahy. Pardon, senior sudca, ale nezdá sa vám divné, prečo seniorita Lorencová pociťuje takú zlosť voči seniorovi Fonsecovi? Mali by sme jej výpoveď posúdiť? O tom som presvedčený. Námietka sa prijíma. Pokračujte, seniorita Lorencová. Roman Fonseca je okrem záletníka aj kriminálnik. A som si istá, že robí nezákonné obchody s pašovaným tovarom. Senior sudca, nemôžete predsa dovoliť seniorite Lorencovej, aby ma verejne očierňovala takýmito klamstvami. Viem, ako Čiky neskutočne žiarli. Pretože som sa jej nevenoval. Vždy o mňa mala záujem. Nepáčim sa ti? Nepáčim sa ti, ty zvrhlík? Násilník, kriminálnik. Tak potom prečo si ma znásilnil v deň mojej svadby? Prečo? Slovenské znenie pripravili Tamara Čopová, Zoltán Litaši, Martina Žáková, Mária Čigášová, Katarína Čižmáriková, Viera Méderová a Emil Spišák. Vyrobila Slovenská televízia 2004.
tentación.